Piatok 7. septembra 2018 začína historicky najväčší bikini fitness camp, ktorý sa uskutoční v činkárni Čambal v Petržalke. Vďaka aktívnej práci organizátorky, ktorou je Saskia Cakoci, sa nám podarilo získať viacero zaujímavých sponzorov. Pripomeniem, hlavným partnerom tejto akcie je spoločnosť Extrifit, ale svojím dielom prispieje aj spoločnosť Fitness House. Aktuálne mám na telefónnej linke Pavlinu Brusmanovú zo spomínanej spoločnosti. Pavlina, ahoj. Ahoj, Igor. Tak poďme rozprávať o tom, že čo to vlastne Fitness House, respektíve Fitness House Store, si vymyslel pre dievčatá, ktoré prídu na Bikini Fitness Camp, a vlastne aj pre účastníkov Fitness Weekendu, ktorý sa budú si týždeň uskutoční v činkárni Čambal v Petržalke. Nejen pro děvčata, kteří se budou účastnit Bikini Fitness kempu o tomto víkendu, ale i právě, jak se řekl, pro ostatní účastníky seminářů, jsme si připravili takovou zajímavou soutěž právě ve spolupráci s činkární, a spočívá v tom, že v rámci toho fitness víkendu každý, kdo nakoupí v naší kamenné prodejni, která sídlí právě v činkární Čambal, v hodnotě alespoň 60 eur, získá automaticky možnost vyhrát cenu v hodnotě 300 eur. Ta cena se skládá z permanentky do konce roku právě v činkárni Čambal a z věcných dárků od nás, od Fitness House Store, v podobě velký sportovní tašky GESP a dalších drobných doplňků. Krom toho vlastně účastnice toho Bikini Fitness Campu získají exkluzivní slevu na nákup v rámci tohoto víkendu v našem Fitness House Store, nějaké věcné dárky, které jim předáme při příchodu v pátek. Mm-hmm. Bolo by dobré připomenout, že vlastně Fitness Weekend pozostává z troch akcí. Já jsem už tu jednu spomenul. Je to Bikini Fitness Camp, který se uskutoční od 7. do 9. septembra. V podstatě ten už je vybukovaný niekoľko týždňov. Stále sa ozývajú účastničky, ktoré by chceli na tento kemp prísť, ale treba povedať, že priestorové aj nejaké časové možnosti sú obmedzené. To znamená, že tie, ktoré neboli prijaté teraz, budú môcť sa zúčastniť obdobnej akcie niekedy v budúcnosti. Informácia o tom bude na portáli islabs.sk a na stránke bikinifitness.sk. 7. septembra o 5. ak si dobre spomínam, Fitness Weekend začína veľkým seminárom s Andrejom Skoromným. Skoromný je veľká hviezda z Ruska, veľká kulturistická hviezda z Ruska. Po seminári, ktorý by mal trvať zhruba 1,5 hodiny, niekto z účastníkov absolvuje tréning pod jeho dohľadom. A záver Fitness Weekendu bude patriť opäť semináru, bude to prednáška na tému Moderná výživa vo fitness a v silových športoch, mýty versus fakty. Tento seminár sa uskutoční pod lektorským dohľadom Inštitútu modernej výživy. Príde tu Lukáš Robík s kolegom, takže vlastne tí účastníci a tí hostia sa majú na čo tešiť. Myslím, že oplatí sa prísť aj kvôli spomínaným cenám. A čo sa týka tých cien, ktoré si spomínala, zrejme nejakým spôsobom sa budú tí účastníci žrebovať, tak? Přesně tak. Vlastně každý, kdo nakoupí, dostane kartičku, na kterou nám napíše kontakt na sebe, jméno, telefonní číslo nebo e-mail, jak bude chtít. Na konci toho víkendu jednoho z nich vylosujeme. Předpokládám, že losovat bude Marian, a vlastně toho výherce potom budeme kontaktovat s tím, že se dohodneme, zda mu cenu pošleme nebo si případně přijde vyzvednout osobně. Mám taký návrh, to žrebovanie by sme mohli natočiť a rovno to dáme na Facebook aj na stránku Islabs. To znamená, že ten človek sa to v podstate obratom dozvie, zvyšok si už vyriešite. Paulina, ďakujem veľmi pekne za rozhovor a ja ďakujem za to, že si sa rozhodla podporiť naše edukačné projekty, ktoré sa realizujú v činkárni Čambal. Ja verím, že tá spolupráca medzi nami a Fitness House Store alebo Fitness House spoločnosťou bude pokračovať aj ďalej. Ďakujem pekne, prajem všetko dobré. Určite bude. Ďakujem moc. Díky. Ahoj.